Zostaňme teda v nových sídliskách a nazrieme našou zvedavou kamerou do Bratislavy. Dom na Kvačalovej ulici číslo 1214 má zaujímavých obyvateľov. Holdujú jednak ľudovej tvorivosti, kvitnú tu najmä nástenné maľby, a potom neustále čosi hľadajú pod omietkou, pod podlahou, zatiaľ síce nič nenašli, ale za to dom vyzerá ako po zemetrasení. Bolo to však iba lokálne zemetrasenie, lebo už o pár desiatok metrov ďalej nezanechalo žiadne následky. Tu bývajú ľudia kultúrne.